Čaute! Tada! Na dnes som si pre vás prichystal Bombera, Teddy, brutálna. Pozriem vám, aké máme zľave teraz. Veľkosti máme S a M, XS sa nevyrábala. 20% zľave nájdete na našom e-shope. Je to taký oversize strih. Pozrite, krásne nakombinovaná figurina. Oživila, čiapka so šalom, Bombera 20% zľave. Máme tu nádherný svetrík, ktorý si môžete tiež podkasať do nohavice, koženkové, brutálne, trošku teplejší materiál, ako si môžete všimnúť, nádherný model a doladené o tieto brutálne lestrozy, vyteplené štýlovky a la Miu Miu. Dobre, pokračujeme ďalej. Novinky, čo vám ukážem, trošku si posuniem figurínu, tak aby ste videli lepšie. Pozrite, a krásne nakombinovaná kožená bunda, neskutočná, fakt, nádherný model. Šaty, please, s opaskom. Máme veľkosti S, sedia na veľkosť XS, S, také menšie M-ko môže byť. Potom doladili sme koženú kabelku, semišová koža, brutálna a krásne topánočky. Jednoduchý, krásny, štýlový model. Pekne nakombinovaný model, takže čaute!